Ahojte, tu Katka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Ahojte u nového videa, želám krásny deň. Dnes budem veľmi otvorená, pretože som hlboko nasratá a zároveň sklamaná. Reagujem na status Eduarda Chmelára, ktorý odhaľuje jedno z najväčších pokrytectiev, aké sme v posledných týždňoch videli, a to priamo zo strany našej vlády a prezidenta Pellegriniho. A áno, musím to povedať na rovinu, toto už nie je o politike, toto je o základnej slušnosti voči občanom tejto krajiny. Nás majú za debilov. Prezident Peter Pellegrini, človek, ktorý ešte prednedávnom tvrdil, že chce byť prezidentom všetkých Slovákov, že mu ide o pokoj, stabilitu a mier dnes potichu, bez verejnej diskusie, prisľúbi na samite štátov Bukurešťskej deviatky, že Slovensko navýši výdavky na zbrojenie až na 5% HDP. To nie je len nejaké číslo na papieri, to sú miliardy eur z našich daní. Miliardy, ktoré nepôjdu do nemocníc, do škôl, do dôchodkov, ale do zbraní, do vojenského priemyslu, do ďalšieho podporovania konfliktov, namiesto hľadania mieru. Lenže to Pellegrini neurobil len tak z vlastnej hlavy. Dobre viete, čo tomu predchádzalo. Mám tu o tom aj video. Generál Viktorín z Republiky predtým správne varoval. Toto urobil prezident aj v koordinácii s ministrom Kaliňákom. A čo teda robí vláda, ktorá mala stať na strane bežných ľudí? Vláda, ktorá sama seba nazýva vláda mieru? Zrazu všetci dávajú ruky preč. Premiér Fico sa dnes tvári, že s tým nemá nič spoločné. Minister Kaliňák, ktorý za tieto výdavky hlasoval, teraz mlčí. A vraj to celé bolo len nedorozumenie prezidenta? Prepačte, ale toto je trápna výhovorka. Toto je obyčajné divadielko pre voličov. Tak teda najskôr všetci ticho súhlasia a keď zistia, že verejnosť je nahnevaná, začnú sa vykrúcať. Ale občania nie sú hlúpi. Ľudia si to pamätajú. Pamätajú si, kto sa postavil za mier a kto potichu súhlasil so zbrojením. Pamätajú si, že aj samotný Pellegrini kedysi hovoril o okrúhlom stole, kde sa malo o takejto zásadnej veci rozhodovať. A najviac ma na tom zaráža to farizejstvo. Ako môže táto vláda rozprávať o sociálnom štáte, o pomoci slabým, keď bez myhnutia oka pošle miliardy na tanky a drony? Ako môže hovoriť o národnom záujme, keď sa podvoľuje geopolitickým hram NATO a vojensko-priemyselného komplexu? Pýtam sa, nájdite mi prosím jeden rozdiel v zahraničnej politike medzi Smerom a progresívcami. Viem, že vás týmto možno, milí sledovatelia, nahnevám, ale vážne sa pýtam, aký je rozdiel okrem rečí na tlačovke. Som nahnevaná, pretože toto je zrada dôvery voličov a som sklamaná, pretože som verila, že aspoň niekto z nich sa postaví a povie dosť. Toto nechceme. Chceme Slovensko, ktoré bude stavať školy, nie zbrane, ktoré bude uzdravovať ľudí, nie predávať delostrelectvo. Takže ak si niekto myslí, že toto len tak prejde, mýli sa. Ľudia sa prebudzajú a aj vďaka hlasom ako Eduard Chmelár a vďaka tomu, že sa nebudeme báť hovoriť pravdu nahlas, sa možno ešte podarí túto šialenú trajektóriu zvrátiť. Ďakujem vám, že ste si ma vypočuli a ak aj vy nesúhlasíte s tým, kam sa Slovensko ženie, zdieľajte tieto slova. Ešte stále máme právo povedať stačilo. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.